Ivan hovoril, že je nachystaný na všetko. Ja to tak moc necítim. Najťažšie bolo to, že viem, že akého budem mať súpera, vysoký opačný gard a musel som trénovať s Lajšom Kleinom, to bol trošku ťažšie, no. I like to post nice picture, I like to be lazy sometime, you know. Ich hab auch den größten Respekt für Keita, er ist ein super Sportsmann, er ist kein böses Blut. Nastupuješ v pozici favorita. Tak povytáhnul si v obočí, velká reakce, takže se tak necítíš? Tak určitě Ivan je pro mě, že stále velký jakože sústo. Trešto roka to určitě nebude. Bylo to v takom priateľskom duchu, až takom vlažnom. Takže nemám to jak hodnotit. Ivan hovoril, že je nachystaný na všetko. Já to tak moc necítím. Cítím, že já jsem připravený na všetko a už se těším do zápasu. Tieto mediálne povinnosti a veci okolo moc nemusím. Už sa fakt teším na to, že bude 9.12 a už tam budeme obidvaja stať. Očakával som, že trošku viac budeme do seba akoby rýpať, ale nejak sa to tak nebolo to v takom duchu. Nemám ako víteze, no, ale myslím si, že jestli niekoho znovistil, tak to bylo Rony. Trochu, jo, že kdybych jako řekl 51-49, tak bych řekl, že vlastne je to nepříjemný mít proti sebe niekoho, kdo ti takhle odpovídá, kdo ti takhle jako znejistuje a vlastne furt to celý jako otáčí a staví to na hlavu. A preto hovorím, že nejdem ja prehrať, ja idem vyhrať, len to neberem to tak vážne už. To je extrémne nepříjemná pozícia, ktorú proti sobě máš, pretože ho chceš nenávidieť, chceš, že ty do toho jdeš s nejakým očekávaním, chceš, aby to bylo nějak, si připravený, a pak tam přijde frajer, ktorý to postaví celý na hlavu a ty sa vlastne necítíš a bylo vidieť, že Rony sa vlastne necítí. Tak jo, díky moc. A 9.12. sa vidíme v Ostrava Arene. Me and him. We're gonna do some shadow box here. Belgium is at the border with French, and for my house to French, and for my house to go to French is like 10 minutes, 15 minutes. So yeah, that's how. And all my friends, most of my friends speak French also. So yeah. Bonjour Paris. Yeah, for me it's not all about fighting, you know. Some fighters are only things are fighting. And I think if you do that, you will not success. Is people need to see also you're a normal person. People need to feel like they can have a conversation with you. You know, like some fighters are like, oh, I'm a fighter. I don't, you know, I need to be an ego. No, I'm not like that. And I like to post a nice picture. I like to be lazy sometime. You know, I like la vida loca. You know what I mean? After my injury, I really don't care. I don't really think about that injury no more. I spar hard. That's why I needed to call my friends to spar hard. House sparring, good grappling guy. We came in Paris for 1 week. It's like very fast. Like it went very fast. That means it's good. Like he was very busy. My only prediction, like every other fight, I don't care how, just win. Ich habe auch den größten Respekt für Keita, er ist ein super Sportsmann, er ist kein böses Blut. Deswegen, wenn die Cage dazugeht, dann werden, glaube ich, die Fäuste von uns beiden fliegen, da gibt es dann kein Zurück. Aber wir müssen keinen Shit-Talk davor machen. Der Respekt ist auf beider Seite und so sollte der Sport auch sein. Es geht eben um Respekt, aber wenn es dann um den Kampf geht, dann ist es ein Kampf. Für Nico die Chance auf den Titel bei Octagon ist eine sehr große Sache. Vor allem, nachdem er lange Zeit raus war, dieses Jahr zurückgekommen ist und schon 2 Kämpfe bei Octagon hatte, ist eine riesengroße Chance. Lausanne ist ein starker Kämpfer. Man merkt es ja, er ist ungeschlagen in seiner Division. Also ich habe erstmal größten Respekt für Keita, dass er nach so kurzer Zeit wieder in den Käfig kommt, wieder kommen kann. So wie ich es mitgekriegt habe, war die Verletzung nicht ganz so schlimm wie bei mir. Er hatte einen Gips für 4 Wochen und zwar zum Glück. Ich freue mich drauf. Ich glaube, Keita freut sich auch drauf und es wird ein sehr, sehr guter Kampf werden. To bude 50. turnaj, takže to bude taký jubilejný a ja bude tam mať 50. zápas, takže sa strašne teším, že môžem tu bojovať. Ivo je opäť skvele pripravený na 5-kolový zápas, čo je pre ňo samozrejme výhoda.
Najťažšie bolo to, že viem, že akého budem mať súpera, vysoký opačný gard a musel som trénovať s Lajšom Kleinom, to bol trošku ťažšie, no. V Bratislave alebo Ostrave som ho stretol a hovorím, že ty kokos Rony, že jaký si masívny, ja tebou už nechcem nikdy zápas. Hovorí, že prečo, hovorí, že čo si vládol, že ma zabiješ. Normálne takto sme srandovali a teraz budem mať s ním zápas. Tak zápas s Buchingerom som nezvládol v prvý. Bolo to pre mňa také turbulentné obdobie, celé narodil sa mi prvý syn. Taký mladý rodič som bol, že nevedel som, či to zvládnem finančne. Nemal som tedy také extrémne zábezpeky ani nič, takže to bol čistý all-in a našťastie ten svet mi dal všetko, aby som to zvládol na konci toho. A teraz ešte som trošku už sem rozmýšľal z mene gymu, jedno s druhým. A nastúpil som do zápasu s tým, že nebol som úplne psychicky OK, došiel som tam a už som si povedal, že už som tu, už to všetko zo mňa opadlo, bol taký chill. A teraz nemôže dojsť do zápasu mať chill, však to sa nedá. To, vy potrebujete reakcie, potrebujete byť ten strese, potrebujete byť zdravý a to som vtedy nemal a na to som doplatil. A teraz to tak nebude, teraz to spravím, aby to bolo všetko tip-top. Chcem získať titul, chcem urvať to, že som najlepší v tejto organizácii. Mám za sebou najlepší kemp, takže verím tomu, že to dokážem. Hop, dole smerom, dole ho chcete, dum. Buchinger sa ma určite bude chcieť dostať na zem, ja budem chcieť byť v stand-upe a bude to otázka toho, či nemusia podariť mňa dostať na zem, nedávam nejaké šance, lebo teraz mám fakt dobré obrany, všetko nadrilované. Od Buchingera prešlo 3 roky, ja si myslím, že celá tá situácia, ten môj osud sa nejak tak vyvinul, že teraz som na tom vrchole tých mojich síl a že idem ukázať tú najlepšiu formu, vnútorne to tak cítim a verím, že to tak dopadne. Tak. Dneska ráno som mal 75,7, takže váhu asi urobím bez problémov, ani sa nemusím s tým trápiť. A už ten posledný týždeň trénujem, len akože nesparujem už, aby som sa nezranil a robím také kondičné a technické veci, aby som schudol potom. Ronyho nevnímam nijak, ani ho nepoznám. Síce sme trénovali pred rokmi spolu, ale také, že kamarátstvo nemám medzi sebou, podľa mňa. Ja ho vnímam ako normálneho zápasníka, šikovného zápasníka a toľko. Keby som nerobil MMA, neviem, čo by som robil, poviem pravdu, ale ja si myslím, že bol by som nejaký robotník, aj som nejaký robotník, ale som rád, že tie roky, čo som vyhrával zápasy a bol som dobrý, že mohol som s tým športom živiť. Teraz fakt som už musel, nie že musel, ale začal som pracovať preto, aby som mal nejakú istotu, lebo už fakt na tých tréningoch cítim, že som roztrhaný, že toto boli, všetko mám už operované, tak som sa musel rozhodnúť, že idem pracovať a budem robiť súkromné tréningy, tréningy pre deti, tak by som sa živil, no. Daruj zážitek, daruj Oktagon. 9. prosince, Ostravar Arena. Lístky v síti Ticketportál.